Takže čaute ľudia, ja som Patrik 8000 a ja som tu s Greenman 555 na jednom servere na verziu 1.5.2 a hráme Skyblock. Pozdrav. Takže čaute, u našho Let's Play, to je prvý part tejto hry, ktorá sa nazýva Skyblock. Niektorý Skyblock už poznáte, že Patrik? Áno. A ukážeme vám, ako na ním hrať. Je to veľmi jednoduché, je to len taký ostrov a musíte normálne hrať. Ja, my tu trošičku... Ako prvé cobble generátor, ktoré vám ukážeme s Patrikom. Áno, a ja si narýchlo stopnem video a si vypnem mraky. Takže to bude hneď. OK, som späť a mraky mám vypnuté. Tak. Dobre, takže ja nám zatiaľ postavím... OK, a máš ten cobble, čo sme dostali? Keď sme si... Áno, mám. No tak mi ho daj, ja rozšírim, ja to rozšírim, daj mi ho. Je to najmenší cobble, generátor, ktorý sa dá. No daj mi, a môžeš mi ten cobble prosím dať? Máme cobble generátor. Dobre, daj mi ten cobble prosím. Lebo chcem z neho spraviť toto, veď vieš, rozšíriť. Daj mi ho. Všetko. Fuj, všetko si to vyvracal. Tak. To rob. Áno, počkaj. Nám tam craftiť zatiaľ nejaké veci. Čo? Nasadíme si brnka. Nie, netreba. Počkaj, máš ten krompáč. Podaj mi jeden krompáč, lebo jak sme sa tu prihlásili... Pošleme vám aj IP servera, že patrí. Áno, v popisku aj Green... To video podarí, že patrí. No, každé video bude iba 10 minútové a keď budeme mať lajky a tak spravíme možno aj 15 alebo 20 minútové. To záleží od toho. No a prosím ťa, teraz mi daj krompáč. Ja mám krompáč. Krompáč, no daj mi. Akože nemáš. Ja som ti to všetko dal, vieš, lebo ja som sa prihlásila, lebo som mal lag. Daj mi ho. Nedal, som ťa nevidel, vôbec nič nedal. Dobre, len mi to daj, prosím. Daj mi ten krompáč už. Krompič? Áno, krompič. Ako si môžete všimnúť, máme plášte, že patrí. Áno. Je to cez stránku offline skill, môžete si ju nalať, kde bude v popise videa. Áno, ešte jedno video natočíme, ako teda ja alebo Greenman, to sa ešte dohodneme potom, že kto to natočí a vám to ukážeme. Vám tam ukážeme, ako sa to točí. Tak to stačí, myslím, ne? Zatiaľ kopaj. Nemám páč, ale... Dobre, ja ti to všetko dokopem. Chcel sa aj crafting. Ok. Takže, vykraftíme si styky. Dobre? No. A ti dám... Čo sa stalo? Začal som sa nájsť, zober moje veci. Iba lopatu máš ty. Mám svoje veci späť. Lol, a voda... Aha, ty si tu išiel. Spadla som, zomrel. A voda je kde? Voda? No. Tebe som ju nedával? Nie. Tu si ju dal. Čo? Fuck. Kedy zmizla? Aha, tu sú aj nejaké veci na strome, lol. Sekera tu je. Lol. Ale ja mám jeden ľad. Takže... Ľad, takže ho musíš použiť. OK, dám ho tam. OK. A teraz tu dám toto tu, také, aby si nespadol, ok? Teraz som ti tu dal, hej, tak, aby si druhýkrát nespadol. Tu ti dám 3 cobble. Dal som ti 3 cobble, aby si nespadol. Spravil krompič. Krompať. Ja ti ho dám, takže... Takto. Máš nejaké jedlo?
Zatiaľ poďme tu trošku... Daj mi botičky, daj mi ostrov. daj mi moje topanočky. Lebo... Daj mi moje topánky. Moje topánky, botičky. Pozor, pozor! Ty kokso! Ok, daj mi ich. Moje topánky. Moje topánky. Hlinu, ty kokso. Prajem si topánky, aby si mi ich vrátil. Kedy som ti ich bral? Som ti ich dával, ježiš. No, No daj Keď mi. ja som sa prvý pojil, kedy si mi ich hádzal? Dobre, len mi ich daj. Tak dobre, zober si len bodky a viac nič. Ok, už mám Si zober topánok. helmu. O chvíľu prídem, takže tu počkám. Ok, ja stopnem video. Idem zatiaľ na spawn, o chvíľu prídem. Ok, ja stopnem video. Ok, tak sme späť. Ako vidíte, Greenman 555 sa pripojil, ale nejak sa mu zjavil tam diamantový meč, účinnosť, proste účinnosť. Nie, to je pickaxe, diamantový. No, diamantový, to ja ho volám krumpáč, ale to je moja vec. Tak, ups, pardon. Patrí. Čo je Greenman? Tu som ti dal ten pickaxe. Zober si to. Prosím, môžete dať deň. O chvíľku prídem. Počkaj, ja stopnem video. Ok, som späť. O chvíľku prídem. Tak, a my sa s vami lúčime. Ahoj. Pozdrav. Tak čaute. Čau.